You are my fire. Podcast číslo 7, take 1. Túto epizódu budem možno mierne agresívny a mierne nešťastný, pretože táto epizóda je nahrávaná počas takého nešťastného obdobia. Epizóda číslo 7 z Tinku festivalu z Bolívie je nielen demonetizovaná, ale dnes ráno je aj age restricted. Ako sa to povie po anglicky? Vekovo obmedzená. Vekovo obmedzená, presne tak. Čo znamená, že to video je totálne mŕtve a odmietam ho tým pádom zverejniť na YouTube. Robí nám to s Martinom Vrásky na čele a nevieme čo s tým, riešime to s networkom, ale naozaj nevieme čo s tým, pretože myslíme si obaja, že je to najlepšie, čo sme kedy vyprodukovali. Je to obrovská škoda, že to nevieme dať von do sveta. Každopádne, možno ste si všimli, že mám na sebe takéto zvláštne... A môžem ja uvítať svoje video, či chceš iba ty rozprávať? Lebo si mal, že 3-minútový monológ, vieš, a pre istotu. Pardon. Musel som to zo seba dostať von. Vítajte pri ďalšom podcaste. V poradí je to, myslím, že 7, ak sa nemýlim. 8. Takže sa mýlim. No podľa toho, čo bude s epizódou z Tinku. Možno, že si už predikoval teraz ako Nostradamus, že Tinku nevíde, takže je to 7. Áno, s predchádzajúcou epizódou. V podstate začiatok tejto epizódy bol v novej krajine. Áno, môžem už ja hovoriť? Teraz my sme sa pred videom rozprávali o tom, že Peter by chcel veľmi dať krásne antre k tejto krajine, preto aj môže začať. Ja mám totižto takýto zvláštny outfit, ako ste si mohli všimnúť. Toto je veľmi raritný kúsok oblečenia. Je to futbalový dres krajiny s názvom Honduras. Takže dnes sa presúvame do Hondurasu, krajiny s druhou najvyššou mierou vražd na svete. Ale o vraždách sa dnes nebudeme rozprávať, budeme sa rozprávať o mnoho príjemnejšej téme a to sú drogy. Super, v tomto momente je to video demonetizované, lebo sú tam vraždy a drogy a Honduras. My sa vlastne skončili s tým, že vlastne sme leteli z Bolívie takým veľmi zvláštnym prestupom. Ako sme my leteli z Bolívie do Hondurasu? Cez Ameriku. Áno, cez Fort Lauderdale. To som videl prvýkrát v živote, že prejdeš cez bezpečnostnú kontrolu, kúpiš si vodu, aby si mal v lietadle čo piť a presne na tejto uličke v tomto tuneli predtým ti že nemôžeš. A nemôžeš zatvorená voda. A nemôžeš ju ani vypiť. Poďme už do Hondurasu. My sme z Bolívie leteli tak, že sme išli z La Pazu do Bogoty, ale sme vlastne keď sme vyražali o 2:00 v noci, tak v Bogote sme boli nad ránom. Áno. Tam sme mali, dajme tomu, že 3 hodiny. A hneď nad ránom sme leteli do Fort Lauderdale. Do Fort Lauderdale. Neviem to ani vysloviť. Tam sme mali asi, že 14 alebo 15 hodín layover. A dali sme si tam americký burger. Na tom letisku. Americký burger. Nechutný? Áno. A vedľa nás sedela žena, ktorá sa sama zo sebou rozprávala a nadávala. Čiže sme vedeli, že sme USA. No a my sa teda došli do Hondurasu. Šťastne sme teda prileteli. A tam nás čakal náš, teda tvoj... Aniel. Už aj môj. Veľmi dobrý... Nedovolím si povedať, že kamarát, by som povedal, že priateľ. Ja by som povedal, že priateľ. Áno. Životný. Luis, týmto ťa teda pozdravujeme, ktorý bol v podstate ďalším veľmi dôležitým pojitkom v celom tomto točiacom procese. To slovíčko mi samozrejme, vieš, niekedy mám takéto. To je symbióza Martina medzi nami dvoma. Ktorý nám teda pomáhal, čo týka tých proučných vecí, keďže mal tiež nejaké kontakty, vedel sa niekoho opýtať na to, čo sme chceli. Toto by sme mohli povedať, lebo to je taká úsmevná príhoda. Po tých takmer 2 mesiacoch neustáleho točenia v Kolumbii a Bolívii ja som si potreboval vyhodiť z kopítka. Takzvané odfrknúť, áno, ako to ty nazývaš. Ja som v Hondurase už bol predtým, aj s Luisom som sa stretol a ja som tam bol aj s mojimi kamarátmi Ľudovítom a Michalom, ktorí majú cestovnú kanceláriu. My sme boli na jednej super party, v jednom super klube. Luis povedal, že môžeme ísť do toho klubu, bude víkend, sobota, môžeme tam ísť. A ja, že nič iné nechcem. Prosím, poďme tam. No a ako to často býva, keď 2 mesiace od rána do večera len robíte a príde takýto deň, tak sa človek...
samozrejme bolo to super, tancovali sme, perfektná latino atmosféra, dokonca aj ty si tancoval, Martin. A dokonca triezvy. Dokonca ty si bol triezvy. Áno, ja Takže som aj za teba pil. Áno. Ja si pamätám, že už keď sme prichádzali autom do toho klubu, tak my sme boli úplne lebo sme jegra celého. Áno, lebo sme ako 15-roční proste študenti si zobrali jednu fľašu a na obrubníku vypili. My sme ju pili... Aj v aute sme už pili. Počas cestu. Šofér. Ale, aby sme vám povedali jeden veľmi zaujímavý fakt z Hondurasu. Honduras je krajina, bohužiaľ, gangov. Sú tam aktívne gangy a dva najväčšie gangy sa volajú Trese a Dieci Ocho. V preklade 13 a 18. V tomto momente už niekto sem cestuje, keď toto počuje. No, ešte nevie, ešte teraz počúvajú Trese a Dieci Ocho, že na ktorú stranu sa pridáme, aby vedeli, že kto ide cestovať na Slovensko. A tam je to tak veľmi nebezpečné, tieto dve čísla, že biznisy si nedávajú tieto čísla do svojho názvu. Ty, ak by si chcel napríklad otvoriť burgeráreň a nazvať ju Burger 18, tak ďalší deň si možno mŕtvy, lebo niekto z 13 ťa zabije. A keby sa nazvem 1813? Fúha, to by možno bola občianska vojna. Je to možné. Burger 1813 v Hondurase. To je skvelé. Čo teda premostíme? My sme sa klasicky išli ožratí o nejakej 3:00, 3:30 ráno najesť do Wendy's na burger. No a ja keď mám vypité, tak mne vtedy býva jedno, že čo rozprávam. Ja som tam začal tak žoviálne s tým burgerom, taký ožratý, ja si to nepamätám, teda toto mi bolo povedané, nejak vykrikovať, že 13, 18, ja vás všetkých. A do toho mi títo naši kamaráti, vrátane Luisa, hovorili, že Peter, mohol by si trošku sa stíšiť, lebo ak tu niekto z nich je, tak všetci zomreme. A že nie! A ja mám vytetované na ruke 2018. Čo znamená, že v čísle 2018 figuruje číslo 18 a ja som tam začal ešte viac vybľakovať, že ja som člen gangu 18. A to už bolo veľmi zle a museli ma spacifikovať a išli sme takto domov. Veľmi si sa nechcel nechať spacifikovať a musel som použiť že hrubú silu aj donúcovacie prostriedky v podaní tácky. Poďme, to bolo u teba také, že si chcel skúsiť, že či to naozaj funguje. Neviem, ja si to nepamätám. Ja som toto len počul z ľudovej slovesnosti. Každopádne táto epizóda nie je o tom, ako som sa v San Pedro Sula. Ale chceli sme trošku odbúrať to, čo v sebe máme kvôli predchádzajúcej epizóde, takže tak. Je veľmi fajn, že sme začali takouto pozitívnou náladou. My sme v podstate museli kúpiť letenky do Puerto Lempiry. Keď si predstavíte, že máte západnú celú časť, kde je normálne civilizovaná Honduras, bla, a idete smerom na východ, tak máte, že nič, prales, rieku, nič, prales a potom je tam Puerto Lempira. Jedno malilinké mestečko, niečo ako Brezno. Predstavte si, že máte obrovský prales, nič, 2 hodiny lietadlom nevidíte, nič iné, len prales pod sebou a zrazu je tam jedno malé mesto ako centrum celého tohto obrovského regiónu, kde nie je nič, len prales. A presne tam sme sa mi vydali. Martin, leteli sme z druhého najnebezpečnejšieho letiska na svete v Tegucigalpe. V Tegucigalpe dlhé roky... Ešte musím dodať, že na tomto letisku ostali už iba 2 spoločnosti, ktoré lietajú a jednou z nich sme išli my. Áno, to je spoločnosť, ktorá prevádzkuje let medzi Tegucigalpou a Puerto Lempirou. Podotýkam takým vetroňom, alebo neviem, ako by som to nazval. Kapacita bola, myslím, 12 ľudí. Áno. A ísť takýmto lietadlom... Aj s pilotmi, samozrejme. Áno, pilot... plnil funkciu aj stevarda. Ísť takýmto lietadlom z druhého najnebezpečnejšieho letiska na svete, totižto Tegucigalpa, to letisko je v takej doline a všade okolo sú vysoké hory. A to je ten problém, že často sa tam stávali rôzne nešťastia a letecké nehody, pretože jednoducho to lietadlo nedokázalo za tak krátku dobu tak vysoko vzlietnúť. No a do hory. No a nebolo to aj opačne, že práve tým, ak tam bol sklon, že nedokázal krátka brzdná dráha? Aj to, samozrejme. Sú aj také tie letecké nešťastia. No a Tento podcast je o najväčších leteckých katastrofách, mám taký pocit.
No a ísť takýmto lietadlom z takéhoto letiska nebolo mi všetko jedno. Ako si to cítil ty, Martin? Toto bol taký moment, kedy som si povedal, že možno budeme v dokumente najväčšej letecké katastrofy. Že naozaj, že ja som si myslel, že vieš, keď je to veľké hovado ten kolos, že však tam nemôže byť žiaden problém, ale toto keď vidíš, meter odo mňa boli proste 2 piloti, ktorí tam nejakých pár gombičkov stláčali. Áno. A takto si tam bol schúlený a vedľa teba tých zvyšných 10 ľudí. Úprimne ti poviem, že v hlave som mal, keď som dole pozrel a bolo tam proste iba prales, tak som v hlave mal, že možno to nevydáme toto. Ja som mal v hlave to isté, že by sme mohli zahynúť, hlavne keď trošku zafúkalo. Lebo to bola taká turbulencia, že V podstate sme prilietali na také zaprašené... Nie je to letisko, to je proste polná zaprašená cesta, na ktorej zväčša sú kravy, ktoré musia vždy odháňať predtým, keď tam ide priletieť lietadlo. Ale vďaka Bohu všetko sa teda podarilo. Treba povedať, že my sme naozaj nevedeli, do čoho my ideme. Spýtali sme sa ešte v San Pedro Sula nášho kamaráta Luisa, že čo on vôbec vie o tomto regióne, lebo to je obrovská neznáma, táto Puerto Lempira, tam nikto nechodí. On povedal, že o tom nevie nič, jedine, že si myslí, že to bude veľmi nebezpečné, pretože tam chodia pašeráci, pretože tam môžu do Hondurasu veľmi jednoducho prepašovať nejaké drogy, tam nie je nič, tam je málo policajtov, prales, zlá infraštruktúra. Takže jediné, s čím sme my išli do Puerto Lempira je to, že je to taký bohom zabudnutý kraj, región, ktorý je pomerne nebezpečný. Toto som ja mal v hlave a my sme sa reálne báli. My sme sa báli ísť do Puerto Lempira, lebo o tom nie sú žiadne informácie. Keď som bol prvýkrát v Hondurase pred takmer 3 rokmi, tak som sa tak pýtal Luisa, že čo také zvláštne táto krajina vie ponúknuť. A on mi rozprával rôzne také tie, že sú tam tie ruiny tých starobilých civilizácií, starovekých a to ma nezaujímalo a že krásna príroda, to ma vôbec už nezaujímalo. A potom spomenul, že v takom regióne niekde úplne v prdeli robia drink, ktorý vraj lieči všetky choroby na svete, lieči rakovinu a že občas do nejakých tých drinkov dávajú drogy, že aj tvrdé drogy. No a ja som povedal, že jednoznačne, keď sa vrátim do Hondurasu, o tomto musí byť epizóda. Prišli sme do hotela. Ktorý bol teda, ako sme spomínali, veľmi fajn. Áno. Bol to, že obsahoval aj bazén, v ktorom nikto nebol za tie 4 dní, čo sme tam boli. Áno. Že vôbec nikto. Ani my. Nie, ty si chcel, ale keď si k nemu došiel a našiel si v ňom plávať nejaké listy a takéto veci a bola to vlastne morská voda a studená, tak si povedal, že toto až tak nepotrebuješ. Bola tam klimatizácia. Áno. Mali sme každý zvlášť akože izbu, takže bolo to, že tento hotel bol veľmi príjemný. Nemali sme každý zvlášť izbu, Martin, lebo tam bola len jedna. Ja si myslím, že Puerto Lempira už nám veľmi dochádzali peniaze a už sme nemali každý zvlášť izbu. My sme boli v jednej izbe v Puerto Lempira. V jednej sme boli. Ty si tam zaspal pri Kovačičovi. Aha, áno. Chrápal si jak prasa. Jak také prasa, keď sa nažere pomíjí a zaspí. Ako vidíte tú kvalifikáciu? Je to na podmienečný test? Ja naozaj nechcem teraz hodnotiť Čo bol problémom pri každej epizóde, ako sme už veľakrát spomínali, je nájsť nejakého domáceho alebo niekoho, s kým sa vieme skamarátiť a s kým vieme možno komunikovať, zistiť viac informácií o tom, čo my chceme točiť. Podarilo sa nám tam získať mladého chalaniska. Áno, ale ešte predtým, pozor. My sme chceli ísť do Puerto Lempira s tým, že už tam niekto je. A Luis sa snažil cez nejaké kontakty, že či tam náhodou niekoho nepozná, volal tam na nejaké recepcie hotelov a nikto sa mu ani neozýval. Čiže my sme boli takí, že zás ideme na blind. My tam nikoho sme nepoznali a potrebovali sme čím skôr sa skamarátiť s niekým, kto nám pomôže s hľadaním drinkov a nápojov, ktoré obsahujú nelegálne drogy. To nie je tak ľahké, ale stál pri nás anjel strážny. Našli sme tam teda toho mladého chalaniska, sa nám podarilo skontaktovať, ktorý sa volal Jonathan. A bolo to perfektné, lebo Jonathan bol
influencer, by sa dalo povedať. Áno, puertolempírsky influencer. Vedel všetko vybaviť a bolo super to, že samozrejme sme mu zaplatili, ale okrem toho si vypýtal, že by sme ho mohli aj zazdieľať. Bol veľmi, veľmi rád, že zrazu sa tu objavili nejakí dva chlapci, ktorí majú číslo na Instagrame a zazdieľajú túto jeho robotu. Takže od prvého momentu sme povedali, že toto je obrovský gól. Začali sa teda vybavovať veci. My sme prvý deň vlastne chodili po tej Puerto Lempire, točili sme nejakých pár ilustrákov, zisťovali sme, čo je kde, boli sme si možno nakúpiť nejaké jedlo a tak. A on počas tohto vlastne vybavoval to samotné točenie toho drinku, pretože to nie je tak úplne jednoduché a nedieje sa to tam, že všade na ulici. Ale deje sa to trošku obďaleč. No, sú dva typy drinkov. Je Gifity. Gifity to je ten hlavný drink celého toho regiónu, vďaka ktorému tam nie je COVID, nikto tam nemá rakovinu a keď niekto má rakovinu, tak jednoznačne ho vylieči tento drink. A Gifity nebol problematický. To sa tam predávajú sa tam všade v Puerto Lempire aj ingrediencie na Gifity a nebol problém ani s tým kontaktovať toho pána profesora, ktorý to Gifity by s nami pripravil. To problematické nebolo. Problematický bol ten druhý drink. Tieto drinky sa veľmi nemiešajú v Puerto Lempira, ale v takých osadách, v takej lagúne za Puerto Lempirom, kde už je také viac domorodejšie, primitívnejšie obyvateľstvo. A toto... Kde ani nerozprávajú klasickou španielčinou, čo treba poznamenať. Ale tam bol to Miskito nárečie? Buď Miskito alebo Garifuna. Áno, Garifuna. Miskito, Garifuna. Myslím, že tam boli Miskito a v Puerto Lempira viac Garifuna. Aj pán profesor bol Garifuna. Zistili sme teda, že musíme ísť znova našim obľúbeným dopravným prostriedkom. Ideme na lodičke a keďže je za chvíľku práve poledne, tak sa potrebujeme kryť od slnka. Ideme hodinu na tejto postranej malinkej lodi. To znamená, že ja sa vodeodolným oblekom na kameru si kryjem kolena a ruky, aby som sa nespalil a Peter si dal návleky z nôh na ruky. Takže... Vyzerám ako Terminátor. By som mal strieľať z tých rúk. A treba povedať, že nie sme idioti, pretože nám bolo povedané, že loď odchádza v 7:30 a bude to 20-minútová cesta. Preto som sa ani nenatrel. Logicky. Lenže je takmer práve poludne a cesta bude trvať hodinu. Takže tak. A teraz Čavo vypol motor. Dobre. No a my sme vlastne týmto člnkom prišli na toto konkrétne miesto, kde vlastne teda Jonathan mal už kontakt, to nazvime, na ľudí, ktorí robia tento druhý drink. Jonathan našiel nejakú pani, teda, ktorá vedela hovoriť len v nárečí Miskito, nevedela po španielsky, čiže celý čas tam s nami musel byť. No a teda my sme tak hútali, že čo to bude za drink, tak sme tam teda prišli teda na jej takú terasu úplne, že dreveného, rozpadnutého domu a zrazu sme tam uvideli na stole ako v nejakej kuchárskej show, že všetko si to pekne pripravila tá pani pre nás, ona mala tie inštrukcie od Jonathana, ja neviem, čo by sme bez toho človeka robili. A videl som tam asi 15 tých ingrediencií a reku, že teda ideme začať s prípravou. Tak tam dávala podobne ako pri Gifity pán profesor všetky tie bylinky a tak ďalej. No a zrazu som videl, že tam dala niečo podobné marihuane. A tak som sa pýtal, čo to je, a ona, že to je marihuana. Že to je normálne, že to ťa tak skľudní, to je medicínske. Ona teda tú trávu tam dala dovnútra a že to sa akože ide piť. Dávala tam po tráve ďalšie tie veci. Bylinky rôzne, mleté čierne korenie, či ani neviem čo poriadne. A na záver otvorila taký malinký sáčičok a zrazu predo mnou biely prášok. Tak som si hovoril, že tam možno bude niečo sladšie, keď to ide ocukriť, osladíme si život. Možno polohrubá múka. Alebo. No a teda, že to je kokain. Ja som teda nevedel, že či si ide pani tam narysovať lajnu, alebo čo, aby jej to išlo viac od ruky a ona to zobrala. Tresk do fľaše. Kokeš normálne. Pravda je. Pokiaľ viem, tak kokain sa väčšinou šňupe.
Možno preto je ten drink tak účinný, lebo to piješ. Áno, piť kokain, to neviem. No Či sa to vôbec rozpustí tam, neviem. Každopádne drbla to tam a celé to zaliala 40% veľmi, veľmi lacným rumom, ktorý tam stojí asi že 50 centov za liter. To je jak... To je nejaká Laza sa to volalo, či také niečo? Ja neviem. Drbla to tam, pomiešala, no a že drink je hotový. A že toto tu pijeme všetci, že 3-krát denne si to dávame. A ja som bol nejak taký, keď to Peter išiel skúšať, že OK, budem to točiť a hrozne som čakal, čo sa bude diať. Som úplne čakáš tam, že lietať, alebo budeš mať modré oči, alebo sa začne točiť hlava. No. Mal som rešpekt, že reálne sa bavíme o tom, ako som požil nelegálnu substanciu. Ale v rámci dokumentaristiky. Iný kraj, iný mrav. Áno, v rámci dokumentaristiky. Presne tak. To možno, keď je to niekde legálne. Tak možno, že kefír je nelegálny v Tadžikistane niekde. Áno. U nás je legálny. Iný kraj, iný mrav. V rámci dokumentaristiky som to musel vyskúšať. Podľa mňa to bol placebo efekt, lebo zas až tak veľa toho kokešu tam nedala. Tej trávy tam dala pomerne veľa. A toto bola tá kombinácia všetkého, vieš. Ja som nemal raňajky v ten deň. A bol som veľmi hladný a na lačný žalúdok si toto dať, pomerne takú väčšiu, veľkorysejšiu porciu tohto drinku. Také 2-3 hodinky som bol taký možno, že zrelaxovanejší. My sme tam potom kecali aj s takým týpkom, ktorý mi znova ponúkol ďalší marihuanový drink, ten som si tiež dal a bol som taký, ja neviem, taký zrelaxovanejší, ale že by som bol nejaký, že charizma, neviem čo, to zas nie. Ale keď si to dal, tak sme čakali. Sme sa na seba pozerali a čakali sme, že čo sa stane teraz. Áno. To bolo také veľmi milé. No, že... Milé. Áno. To bolo takto kokainový drink, milé. No a tu vlastne sme čakali, museli sme chvíľku počkať na loď, ktorá nás vlastne teda hodí naspäť, pretože tam to nejako nejaká pravidelná linka, čiže s nami išlo ďalších 10-12 ľudí, ktorých pozbierali z okolitých ešte týchto zastávok. No vrátili sme teda naspäť, ten deň už sme to mali akéby natočené, potrebovali sme iba dotočiť možno pár rozhovorov s touto pani. Tým by som nazval, že táto epizóda bola ukončená. A potom sme tam stretli jedného veľmi zaujímavého pána a na záver teda jedna taká nevšedná príhoda. Keď sme sa vrátili z týchto osádok, tak sme kráčali smerom na hotel. Toto je teda región, kde všetci rozprávajú, teda väčšina ľudí rozpráva po španielsky a ten zvyšok rozpráva buď garifuna, alebo miskito, alebo nejaké iné dialekty a nárečia. A zrazu my kráčame na hotel a niekto sa s nami začne rozprávať po anglicky. V Puerto Lempira. Ale to bola že dosť dobrá angličtina. Áno, normálne po anglicky sa s nami začal rozprávať. Tento pán mal asi 50 rokov, také slnečné okuliare cyklistické a niečo také zvláštne z neho vyžarovalo a stále mali sme taký small talk, že odkiaľ sme, neviem čo a tým, že sme mali dotočené, tak sme sa s ním bavili, nechceli sme ho ani moc posielať do prdele, bolo také pomerne príjemné na začiatku. On bol Jonathanov známy, to treba ešte povedať. Každý je tam Jonathanov známy, ano, to je pravda. veľké ako Brezno, tam sa každý s každým pozná v Puerto Lempira. My sme tohto pána už dvakrát predtým stretli. Áno, len tak, že... Ale vždy, keď sme išli od hotela smerom k tomu prístavu, vždy na tej ulici sme ho stretli, nikde inde. Vždy chodil s takým ruksačíkom. Povedal nám tento pán, že on je bývalý námorník. On sa narodil v Belize. V Belize sa narodil, bývalý námorník niektorí z Belize. Tam končia. Áno. Potom tvrdil, že ho osvietil Pán Boh a zistil, že má dar v rukách a že on robí masáže, že on chodí po celej Puerto Lempire a dáva ľuďom masáže, že on zachránil kolená ľuďom a svaly a klby a neviem čo. Na to sa nás začal pýtať, že čo tam robíme, bla bla bla. A my, že máme už dotočené, sme točili o takých drinkoch tu dokument a on, že wow, to je zaujímavé. A nechcete ešte niečo točiť? Že ja tu poznám všetko. Čo by ste chceli? A my, že no, že pochybujem, že by ste nám vedeli poradiť alebo pomôcť, lebo my točíme skôr také bizarnosti. A on, že tak to ja presne viem. A začal nám rozprávať o nejakých bylinách, čo v nedalekých lesoch rastú a že to sú byliny, ktoré keď vyluhuješ a vypiješ ten vývar alebo čaj z nich, takže ti stojí
celý deň. A chcel nás zavolať teda za takým postarším, ba priam až starým pánom, ktorý mal doma, že 20 žien, ktoré celé ich obhospodarovával. 94-ročný pán vraj, že má 20 žien a že každý deň s nimi spáva. Puertolempírsky Hugh Hefner vraj. Bola tam avšak ešte jedna za mňa akože vygradovanie tejto časti a to je, keď nám povedal, ako sa tá rastlina zbiera. Že ona vyzerá akože úplne normálne, ako bežné rastliny, avšak ty ju musí zbierať, že s niekým. Lebo Kokos tomu ver. Lebo keď vlastne ideš, chytíš tú rastlinu, tak sa musíš toho druhého opýtať, že či ťa vidí. A ak povieš, že ťa nevidí, tak vtedy si chytil tú správnu rastlinu. A to je tá, z ktorej musíš spraviť to vyluhovanie. Na toto som úplne zabudol, na túto časť. Chápeš? To je extrém. No, vtedy sme si už mysleli, že okej, to je nejaký narkoman tuto. Ale čo ak nie? Lebo spraviť vsúvku do dokumentu o 94-ročnom mužovi, ktorý má 20 krát za deň sex v krásnom polyamornom vzťahu s 20 ženami, to by bolo úžasné. Tak sme mu povedali, že prosím vás, ja vám aj zaplatím, poďme k nemu. A on že, ja mám teraz nejakú robotu, ale stretnime sa tuto pred nejakým domom, že o 16:00 a pôjdeme spoločne k nemu. Tak ja, že ty kokos, dobre. Že boli sa takí obozretní a ja som si zo sebou zobral, že kaser. Že keby náhodou... Áno, lebo 16:00 už je taký hraničný čas, že už bude aj tma pomaly. Áno, tam bolo také šero a do pol hodinky bola úplne tma. A že tento 94-ročný pán býva niekde na periférii tohto mestečka, to sa mi veľmi nechcelo, ale zas, to ak by bola pravda, ty kokos, to by bolo neuveriteľné. No, ja by som sa hrozne natočil, ako si neviditeľný s tou rastlinou. Kokos. Vieš, predstav, že by to bola pravda. Že v Puerto Lempire je proste rastlina neviditeľnosti. Tak to by bolo veľké. To by ma vôbec nesralo, že nejaké tinku nejde von. Prišli sme tam 16:00 pre tento dom, kde sme sa mali stretnúť a pán námorník nikde. Čakali sme 10, 15 minút, pol hodinu, hodinu a on nikde. A už bola tma. Tak sme išli teda naspäť na hotel, potom sme sa išli niekde navečerať a smerom z večere už bolo nejak 20:00, možno 8 hodín večer, sme sa vracali na hotel a koho nevidíme, kto na tej istej ulici? Na tej istej ulici pán námorník. A on, že mal nejakú robotu, neviem čo, že sa veľmi ospravedlňuje, tak sme už vedeli, že asi taký 94-ročný pán tu nežije a že toto je nejaký fakt drbo. Že on sa ospravedlňuje, že teda neprišiel a už sme boli tak pred hotelom a my sme sa s ním už nechceli rozprávať a on nás furt niečo sa pýtala blbosti a potom, že nech si sadneme na taký múrik pred hotelom. Tak ja som si teda sadol prvý, on, že nech sa vyzujem. A že že prečo by som sa mal vyzuť? Že on mi dá zadarmo masáž. Že on cíti, že ja potrebujem masáž, že som taký, že mám nervy v sebe, že potrebujem trošku namasírovať. Tak som si dal dole boty, aj ponožky, strašne mi smrdeli nohy, však Puerto Lempira za 100% vlhkosť celý deň na nohách, chcel som sa až na večer osprchovať, tak som si dal dole a on otvoril tú svoju taštičku a brašňu a nejakú emulziu z nej vybral a počas toho, ako mi tou emulziou masíroval nohy, tak povedal príbeh, že kedysi tu nejakí ľudia, nejakí kanibáli v nejakých jaskyniach otrávili nejakou špeciálnou emulziou z nejakých rastlín, čo tam rastú, že celý kmeň. Počas toho, ako mi masíroval nohy tou emulziou, mi povedal, že existuje emulzia, ktorá ťa dokáže zabiť. Tak to mi začalo trošku tak byť srdce. Namasíroval a potom mi robil niečo s rukami a celé to trvalo asi pol hodinu. No, tak spravil tak chiroprakticky, proste takéto fyzioterapeutické šklbnutie, také... Bol to človek, z ktorého niečo vyžarovalo. Z mojej strany to bolo viac, že pozitívne ako negatívne, ale možno my sme na takýto spôsob neboli, že nikdy zvyknutí a ja nechápal som, že o čomu ide a že prečo sa s nami rozpráva a prečo hrozne nám chcel pomáhať a niečo, že... Potom to vysvetlo. Potom to podľa mňa vysvetlo, lebo úplne na záver, keď aj tebe namasíroval nohy smradlavé, tak povedal, či nemáme nejaké peniaze, lebo on ide teraz na rande s nejakou ženou a že hrozne by ju chcel
Toto on povedal. Chcel peniaze. Najlepšie bolo, že on nám ešte rozprával o tom, ako to funguje, že keď dojdú dva proste belosi sem, tak všetci vieš, že oni majú proste peniaze a idú za nimi a niečo. Pol hodinu na to spravil on úplne to isté. To bolo neuveriteľné, jak tam hovoril, jak si sypal popol na hlavu, že celé Puerto Lempira chce od belochov a turistov už len peniaze, že on taký není a na záver si aj on vypýtal teda nejaké peniaze. Dali sme mu a povedal, že má teraz rande. Nepamätám si, že by chcel kúpiť kvety, ale viem, že povedal, že hrozne rád že hrozne rád by sa s ňou vyspal, čo bolo veľmi bizarná bodka za celým týmto. A prišli sme teda na izbu, ja som si v momente tú emulziu dal do prdele v sprche a som si pozeral takto na hodinkách, na Garminoch tep, že či sa mi náhodou nezvyšuje. Áno, nezvýšil sa a bolo hotovo. Takže v podstate epizóda natočená. My sme na hoteli ešte stretli takých pomerne mladých robotníkov, ktorí tam chodili na také týždenné šichty. A jeden z nich sa s nami vracal naspäť a stretli sme ho v Tegucigalpe, vychádzal z toho lietadla, lebo tam po teba nedojde žiadny autobusík, alebo čo to proste ideš no moje po runway. Ponúkol nám, že či sa nechceme napiť z jeho drinku. To by to bol povedal, že v tej termoske mal gifity. A takouto krásnou bodkou si myslím, že by sme mohli ukončiť túto epizódu. Ja vám ďakujem veľmi pekne za sledovanie, pevne verím, že takéto obsiahlejšie a toto bolo, že o mnoho mimo epizódu rozprávanie vás teda bavilo a myslím si, že sa môžeme tešiť na ďalšiu epizódu z Hondurasu, ktorá bude... Ja neviem, že počas toho, ako počúvajú túto epizódu, už je Tinku von, alebo nie. Ale aj keby bolo, toto je jediná epizóda, ktorá to Tinku môže ešte... Tromfnúť. Lebo toto je epizóda, o ktorú sa snažil National Geographic, History Channel, veľké svetové produkcie a napokon ju natočili chlapec z Petržalky a Ružinova. Ako prvý na svete. Amen. To bude dobrá bodka. Tak to malo byť. Všetko je tak, ako má byť. Až na teda Tinku. Tinku.